Sa? Áno, No, záznam. takže pozdravujem ctené fórum vrtuľníkárske. Máme veľmi pekný čas, vidíte, že už naozaj jar príde, tu je zlatý dážď, prosím kameru ukázať, veľmi pekný. Ideme vyskúšať vrtuľník, postojačky samozrejme, ako som sa naučil v poslednom čase, esky, vrtuľník elektrický, dúfame, že nám nespadne. Krásne. Môžeš natáčať, dobre? Dobre. Áno, áno. Chcela by som zobrať vpredu.